Zdravím vás. Dneska si urobíme libanonský šalát z tabulech. Je to taká veľmi zvláštna forma šalátu, na ktorú možno našinec nie je zvyknutý, lebo nemá zálievku a je, povedal by som, až taký suchý. Ide do neho čerstvá mäta, petržlenová vňať, šalátové uhorky, tie veľké, nie tie dlhé pretiahnuté, potom rajčiny, cibula a nakoniec pšenica a bulgur. Tu bohužiaľ nemám, namiesto nej som počul jačmenné krupy. Ďalšia dôležitá vec, ktorú k tomu budeme potrebovať, je veľmi ostrý nôž, vysvetlím za chvíľku, a taktiež polievková lyžica. Budeme veľa dlabať. Pri tomto šaláte sa strašne veľa krája. Nie je to ten typ šalátu, kde si niečo natrháme rukou, nahádžeme do misy, polieme nejakou zálievkou. Tuto je veľa krájania na veľmi malé kocečky a pritom je dôležité mať veľmi ostrý nôž. Vysvetlím dôvod. Pokiaľ by ste mali ten nôž tupý, tak pri krájení tie lístky drvíte, mliaždite. A to by spôsobilo, že by šalát strašne krátko vydržal. Preto je dôležité jednak mať dobre ostrý nôž a aj správne krájať. To znamená netlačiť čepel dole, vyslovene takto až to dláviť, ale krájať. Jednoducho takýto pohyb po doske. Aby ten rez bol čistý a tým zabezpečíte, že ten šalát si udrží dlho svoju sviežosť a bude vyzerať aj pekne. Nebude hneď taký okoraný, tie rezy nebudú hneď také začernené od vody, ako sa často stáva. Dobre, čiže ja som použil mätu z mojej záhrady, to znamená, netreba ju nejako extra ani oplachovať, umývať, nie je chemicky ošetrovaná. To isté petržlen, uhorky a paradajky, tie stačí opláchnuť a cibulku si nakrájame. Začneme teda dlabaním. Zeleninu sme si predtým poriadne opláchli a usušili, lebo ako som už povedal, najväčším nepriateľom tohto šalátu je vlhkosť, pri ktorej vezme šalát rýchlo skazu. A teraz polievkovou lyžicou vydlabeme stred uhorky, ktorý je plný vody. Toto celé jadro vylúpneme von. Podľa toho, akú veľkú uhorku budete mať, tak môžete prípadne použiť aj čajovú lyžičku, pokiaľ tá uhorka bude tenšia, samozrejme, aby ste brali len tú mäkkú vodovú dužinu a nebrali zbytočne tú pevnú. Tak toto pekne vylúpneme preč. Dobre. Niečo podobné si spravíme s rajčinami. To znamená, že ich takto rozštvrtím a stred rovnako vylúpnem preč. Takto pekne, aby nám to zostalo takéto čisté, bez tej vodičky a zrniečok, ktoré sú v strede. Tak. Hlavne pri rajčine, nielen teda kvôli tým ostatným dôvodom, ktoré som spomínal, ale už aj kvôli rajčine je dobré mať ostrý nôž, lebo poznáte to, keď ho máte tupý, chcete zarezať do rajčiny, tak za chvíľočku do nej vyhlbíte normálne takú rihu, ale čepel ani bohovi zarezať sa dovnútra. Čiže aj kvôli tomuto je dobré mať poriadne nabrúsený nôž. Kto chce, môže si tú uhorku ošúpať. Ja ju väčšinou nechávam takúto aj so šupou, pokiaľ si teda predtým ochutnám, že či náhodou nie je horká. Takto najprv nakrájem na tenučké plátky.
potom to už pôjde rýchlo. No. Čiže na čistú dosku suchú si poukladám mätové listočky. Snažím sa ich poukladať do takého jemného balíčka a pevne ho držať, a nie úplne že mačkať prstami, len ho skrátka držať pokope. A pekne tým pohybom, ako som spomínal, najjemnúčko nakrájať. Ten balíček otočiť o 90 stupňov, opäť pridržať a ešte pokrájať najjemno. Dobre. No aj keď ten šalát bude chuťovo, povedal by som, suchý, tak tá mäta tam spraví dostatočnú sviežosť na to, aby ten šalát bol na leto taký príjemný a chutný. Ďalšiu vec, ktorú spravím, je presne to isté, čo s mätou, len s petržlenovou vňaťou. Pekne od stoniek si oberiem listočky. Ja zvyknem používať presne také isté množstvo mäty ako aj petržlenu. Ako pri každom arabskom recepte z rôznych oblastí sa budú rôzniť aj používané množstva a receptúra. Oni Arabi sú takí, že majú zhruba nejakú receptúru, ale v každej oblasti, v každej krajine arabskej si to ešte prispôsobujú podľa seba. Čiže všade sú iné zvyky, niektoré krajiny dávajú viacej petržlenu, niektoré používajú rímsky šalát, ešte k tomu niektoré rímsky šalát používajú len ako na servírovanie, to znamená, že vyschlú tanier alebo misu listami toho rímskeho šalátu a na ten naservírujú pekne ten tabulech potom. Ešte lepšie to je, keď použijete cibulku červenú. Tá chuť je tá jemnejšia. Dáme cibulu a jemnúčko to rukou premiešame. Kvapkáme šalát. Dobre. A predposledná vec, ktorú môžete pridať, je olivový olej. Samozrejme extra panenský. No. Šalát máme skoro hotový, teraz zostáva už len počkať na bulgur, aby zmäkol a môžeme ho zamiešať do šalátu. Čo s tým šalátom? Dá sa samozrejme jesť aj samostatne, tým, že má v sebe aj pšenicu, tak je aj celkom výživný. Môžete používať na také ľahšie desiaty alebo olovranty, kľudne na nejakú ľahšiu večeru. Veľmi dobre sa hodí napríklad ku grilovačke, keď si urobíte jahňacie kotletky alebo nejaký pekný kus hovädzieho mäsa. Mne sa veľmi osvedčil, a to na Slovensku nie je dostať, keď sa pridáva do kebabu. Tá kombinácia tohto ľahkého šalátu s mätou spolu s jogurtovým dressingom a s jahňacím alebo telacím mäsom je najlepšia kombinácia v kebabe, ako som kedy v živote jedol. To mi môžete veriť. Takže ak máte možnosť si urobiť vlastný kebab, tak si ho skúste pridať do ňo. Dobrú chuť.